Darujme si radosť je už tradičným podujatím, v ktorom sa každoročne prezentujú svojou činnosťou jednotlivé sekcie Mestského klubu dôchodcov. Kniha človeka nie je obyčajnou knihou. Má svoje kapitoly, má svoj časový sled, má hlavného hrdinu aj vedľajšie postavy. Píše sa neľahko, číta sa cez spomienky. Možno začne tak netradične. Vo svojom príhovore primátor mesta v kontexte historických udalostí pripomenul 700. výročie prvej písomnej zmienky o meste Liptovských Hrádok. A to bolo presne pred 700 rokmi. Práve v tom období magister Donč začal budovať strážny hrad na krížnej ceste medzi severom a juhom, tzv. Solná Medná cesta, a potom neskôr cesta Via Magna zo Spiša do českých krajín. Áno, priatelia, práve vtedy vznikol Liptovský Hrádok. Dovolte mi za mesto Liptovských Hrádok, ako ich mene svojom, vám poďakovať za všetko to, čo ste urobili vo svojich prácach v produktívnom veku. Za to, čo ste dali svojim rodinám, svojim deťom, vnúčatám, poťažne pravnúčatám. Zaželám vám veľa, veľa zdravia a dneska príjemný večer. Každá zo 4 sekcií Mestského klubu si pripravila vlastný program. Prvý vstup patrí sekcii Lipa. O iných hovor vždy dobre, o bližných nikdy nehovor zle. Naprav krivdu zapríčinenú slovom. Nebuď príčinou konfliktov medzi ľuďmi. S každým sa rozpráva jazykom lásky. Posolstvo o slove prinášajú dôchodcovia z najväčšej sekcie Mestského klubu Tesláci. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdražší, len teba mám. Hovor vždy pravdu. Aj keď slovo vyhýbavé, bolo by práve láskavé. Nepridávaj ho k veciam, ako cukor ku káve. Hovor pravdu, aj keď oči kole. Hej, čo poviete na to, život svojich zlátok? Radšej usmej a súdek sa múli trasú, ako očiťaľom utierať rukázom. Dôchodcovia sú organizovaní v Mestskom klube dôchodcov. Ako funguje toto zoskupenie? Toto zoskupenie funguje pod mestom Liptovský Hrádok a je rozdelené do 4 sekcií. Sekcia Lipa, to sú Hrádočania, sekcia Tesláci, to sú bývalí pracovníci z Tesly. Potom je to sekcia Učitelia, väčšinou sú tam bývalí učitelia a potom máme ešte sekciu v mestskej časti Dovalova. Keď tancujú šumienky z Dovalova, všade je veselo. Našich detí na svet náš, máme rieky, plači, kvety, máme snehy nastavený, strakatý, jak všetky svety je ten náš. Koľko žien sa u vás stretáva pravidelne? Pravidelne 11. Čo vám to dáva, že sa takto stretávate a tvoríte? Tak máme radosť, v prvom rade máme radosť, že sa pohybujeme a sme šťastné. Dovalovo bolo
až donedávna aj samostatnou obcov s vlastnou samosprávou, richtárom, duchovnými, školou a učiteľmi. Patrili k ním aj remeselníci a obchodníci. Naša dedina pripomína babkinu truhlicu. Otvoríš ju a zrazu ti zavonia materina dúška, suchý kvet lipy aj majorán. Posledný programový blok patrí klubu učiteľov. Všetky deti sveta, tvoje 7 krásky, ktorými si posial modrú planétu, ďakujú ti, Pane, za dar ľudskej lásky i dar lásky Božej. Ten dar, že sme tu. Ach Bože môj, aká je noc krátka, teraz dáva už ju matka. Stáry kričí, stará, daj jej pokoj, teraz od nej letel bielý spokoj. Je chladná hviezda, čo rozplynie sa v dlani. Perla na liste rána na svitaní. Je radosť či žiaľ, keď kotúľa sa po líci nadol. Neviem. Veď akoby celý svet do nej spadol. Darujme si radosť bol názov koncertu, ale čo bolo jeho obsahom? Obsahom bola práve tá radosť. Ide nám o to, aby bola prejavená na javisku jednak ľuďmi skôr narodenými, ktorých máme organizovaných v Mestskom klube dôchodcov, a jednak aj tými najmenšími deťmi z obidvoch základných umeleckých škôl v našom meste. V rámci koncertu bolo tak u mne prepojené ten seniorský vek s tým najmladším vekom. A práve o to šlo, aby sa na javisku stretli tí najstarší a tí najmladší. Aby sme si navzájom ukázali, tí starší, že ešte stále vedia a môžu na javisko vystúpiť, a tí mladší zase, aby potešili ich srdiečka. Vzájomne si naozaj darovali radosť. Ingrid Pavlíková, televízia Liptovský Hrádok.